Rychlo, utekajte, rychlo! Všetko šlo podľa plánu. Rozkaz znel jasne. Zbaviť sa drábov i vojakov. Tak poďte, rýchlo tu sú! No, odviažte ich rýchlo, rýchlo! Anciáša, a zaň ťa vlád! To vám ale trvalo! Kde sú tí zbojníci, čo nás ozbijali a pobrali nám kone? Veď počkajte! Ešte uvidíte, kto je to kapitán Todán! Kde ste boli doteraz? Čo si myslíte, že ja si to užívam? Že sa cítim dobre? Ani minútu som nespal. Chodila ma obťažovať strýda. Teraz už viem, ako vyzerá Sodom a Gomora. Na zámku vás už očakávajú. Nasledujte ma, El Capitano! Ja túto horu poznám ako vlastnú. Taďalto! Nie, taď... Ej, taďalto! Ej, taď... Alebo... Taďal... Taďalto. Anciáša. Ale musíme sa držať pohromade, lebo sú tu duchovia. Čo sú duchovia oproti tej strige? Zažil som také telesné muky, o akých sa vám ani nesnívalo.